Bežné terasy na klipy sa montujú s takto nafrézovanou drážkou po celej dĺžke. Ale my to už 15 rokov robíme úplne ináč. Keď sa tá terasová doska nafrézuje po celej dĺžke tá drážka, včetne aj konca, vidíte to na hrane tej dosky, nielen, že sa oslabí tá doska na hrane, ale môže začať aj korítkovať. Tak som sa rozhodol, že ja takýmto systémom montovať nebudem a snažil som sa to nejako vyriešiť. My sme sa rozhodli, že budeme radšej lokálne zafrézovávať. A preto tento systém odkladám a teraz vám ukážem, jak to robíme my. Zoberieme si terasovú dosku, ktorú, jak vidíte, je plná, nič tam nie je oslabené. V tých miestach, kde ten hranol je, si lokálne zafrézujem drážku. Vidíte, ten konec je krásne, je plný. Tá drážka nejde durch až na hranu. Na hrane tú drážku vôbec nevidíte. Tak a teraz to môžeme krásne zobrať a prišroubovať. Takže položíme si dosku na hranolček, vložíme si tam takto krásne ten klip, predvrtáme si pod uhlom 45 stupňov cez dosku, si predvrtáme dieru až do hranola a pekne si zaskrutkujeme. A hlavne táto skrutka ide aj cez to spodné perko, ktoré je kompaktné, není tu prerušené a krásne ten klip drží. Viem, že montáž terasy na klipy týmto spôsobom je ťažká, ale keď si zoberiem exotické drevo, aké je krásne a ako má vynikajúcu životnosť, tak aj tá montáž by mala byť tomu prispôsobená. Keď vám tu terasu z toho klipu namontujem, tak chcem, aby vám vydržala aspoň tých 20 rokov. Tak pre mňa toto je jediná cesta, ktorou my to montujeme.